Poznáte to. Náklady na skládkovanie rastú a vy robíte všetko preto, aby ste zvýšili mieru triedenia a znížili množstvo odpadu. A vaši občania nespolupracujú a platiť vyššie poplatky za odpad sa im tiež nepozdáva. Čo by ste povedali na to, keby lepšie triedili, kompostovali a uvedomovali si svoju zodpovednosť za vytvorený odpad? Najvyššie sa navzájom motivovali a radili si, ako tvoriť menej odpadu. Pri zavádzaní každej zmeny je veľmi dôležité, aby ľudia vedeli, čo je jej cieľom, ako bude prebiehať a hlavne čo z toho budú mať. Uvedomujeme si, že nemáte kapacitu ani čas na to, aby ste vytvárali komplexnú komunikačnú stratégiu. A práve preto je tu spoločnosť Zierka Slovensko, ktorá už 10 rokov spolupracuje so samosprávami na implementovaní riešení v odpadovom hospodárstve. A ich neodmysliteľnou súčasťou je práve komunikácia a vzdelávanie občanov. Pri zlepšovaní a modernizovaní odpadového hospodárstva vám pomôžeme s vytvorením komunikačného balíčka, ktorého súčasťou môžu byť napríklad brožúry a letáky, ktoré môžete distribuovať priamo do domácnosti. Vytvoríme informačné články, ktoré môžete uverejniť na svojej webovej stránke, sociálnych sieťach alebo publikovať vo vašich médiách, aby sa dostali čo najväčšiemu počtu obyvateľov. A zorganizujeme spolu s vami rôzne diskusie, prednášky alebo motivačné aktivity, vďaka ktorým si ľudia uvedomia, že ich zodpovednosť je naozaj dôležitá a oplatí sa. Dotiahnite modernizáciu svojho odpadového hospodárstva do úspešného konca práve spoluprácou so svojimi občanmi. Ako na to vám poradia naši regionálni manažéri a kontakt na nich nájdete na našej webovej stránke.